mňa bere takto, ja by sa neupalila, no a už sme zrušili. A do toho, či už sme, to ešte si mali čudíkovo, či tam to premočí. Fúkaj. Ešte fúkaj. Podané. Slabo si fúkala. Dobre ti to vyšlo, ale... Slabo. Nemal si ráno. No. Ale málo. No jeden rožok si jedla. Hej, tak všetko ja. Tak potom je... Ale ty to fúčime dva pusy. Nemáš tam nejakú nejakú musíš tak pevnejší chytiť tú píšťalku do pusy a fúkať úplne silno. No teraz to je ono, ešte. Ešte výborne. Ešte. Ide ti to, ale takisto to zadrie. No to skôr, keď sa zachladne, tak už potom to ide ťažšie. Musíš čím skôr rýchlo vyfúkať. A ešte máš čas, ani aj sa. Dobre zorné, tam spávam úplne v ruce tekučke. Dobre, akože. A je to dobre fúkalo. Dobre, super. Ešte neprestávaj, super. Vyzerá to tak strašne jednoducho. No dobre. Aha, už ide, dobrá si, už ide. Pozri, už ide. Ešte tam musí ísť. Výborne, fúkaj. Ešte, ide, výborne, ide. Fúkaj krásne. To je ono, poď ešte, poď. Dobrá si, ho rastie. No, počkaj. Ešte, dobre, stačí. Počkaj, pozor, aby sa... Tak to buličku si spravila, ani o tom nebudeš, či vieš? Pozri. Akú boličku si spravila, páni milí. Ja ti ju tu odložím, ale neviem, či nepraskne. Uvidíme. Keď nepraskne, si môžeš zobrať.